Ja si to zapichnem tu do gati, počkaj. Takto. Mám to zatisnuté v riti. Chcel by som vám predstaviť nový otvárák. Čisto nový, ešte sa s ním nič neotváralo. Teraz to je premiéra a vlastne ja neviem, jak sa otvára ten. Takže ja mám stres. Dobre, takže ja musím týmto dzindzikom to tam zapichnúť a potom otočiť, že? No. Takto? No, ale to akože nezapichnúť, ale proste to stlačiť, no. Pridržuj si tú konzervu. Veď počkaj. No. Ono to syčí! Fuj, tam to vyzerá, keď sa niekto do toho vygrcal. No. A pridržuj si to, lebo ty... Ja som to zacítila iba na sekundu a ti vravím, Ešte fúka smerom na ňu. že sa dogrcam asi. Počúvaj, to jebne na zem. Ty ja to musím položiť na zem, to odletí normálne. To je tak natlakované. Tak polož na zem, choď ty do... Fuj, to no vieš, čo to sú. Drž to v ruke. Zober ten stôl. Zober ten stôl. Ja ten otvárak vyhodím. No, toč s tým. Ty... Čo ti je? Čo na osmu, ty Ako to na osu. Na tobě to není? Kámo, na mě to je tady čum. To je nechutné, jak Ty to je Fuj! Počkaj, nehyb s tým teraz. Víš, jak to tu úplne dúni v tom? Ja idem ďalej, ty. Chodom. Ty to máš na ruke. Dobre, pokračujeme. Fuj, ja to... No to je jedno. Dobre, už to, nechaj to chvíľku vysíčať. Ne. A toč s tým, no. Yes, ona... To už ani nejde ďalej točiť. Toč s tým. Ja mám pocit, že... No, prejde si to. Ty s tým točíš. Jo, dobre, s tým točíš. No, mal si síce do druhej strany, ale nevadí. Na to už! Ja mám všetko úplne zamazgľavené, fuj, ja som nadľavé! A odporné, fuj! It was at this moment that she knew. She fucked up. To je fakt. A čo teraz? No teraz sme v p***i, dámy a páni. Ty pič. To čo je za... zlomila. Ja mám proste sílu. Ale čo teraz? Môžem... Podaj mi tú vidličku, čo tam je, ja to skúsim. Ne, takto- počkaj. Ty ona to normálne fakt zlomila. Ale ja som tu normálne točila, ja za to nemôžem, že mám ruky bazúky do... Fuj, ty to máš v ruke, nechytaj sa toho! Nie, na to, fuj. Jak sa mi to zežrala, tak sa otvor. Dívaj, počkaj. Jo, ježiš, No. jak si budeš švískať. Ticho! Sa tu dorígam z toho. Vieš čo, Halu, že ty to nemáš vôbec ono. Ty to máš iba... Tam prečo to je tekuté? Je možné, že sa normálne ten ony? Tak dívaj, takto to je iba. Čet. Čo ďalej? Ja to môžem takto jedine nabrať z toho. Ty fuj! Tam je len šťava, oni tam tie ryby sú, ale sú úplne rozdelené na malé kúsky, úplne jak sú proste splesnivené, tak sú, fuj. Sú proste normálne úplne také, až sa rozpadávajú. Dívaj sa, rozpadol sa normálne otvárák z toho. Jestli ste si měli vzít brčko, na ta ryba stejně neudrží tvar. No mám iba toto, nemám brčko. Dobre, ja to skúsim z toho nejak vyloviť. Ty to je nechutné. Reálne, to je normálne, keď... Vyzerá nechutne ako... Počujem ma, jak keď som sa po regračo zgrcala, tak tá grcka vyzerá luxusne. To je Toto, pravda. čo tu je, to je pekný nechuťak. Svatá pravda. A počkaj, tá ryba nebude mať kosti, že? Nemalo by ma, no.
Nebudem... To nechcem, prosím, jak to vyzerá. To je celá ryba, ty ešte to má aj kostru iba. No mne je zle normálne. Čet, prosím, ja urobím čokoľvek, len nie toto, prosím. Tak vyťahni, ako čo vyzerá lepšie. Oni všetky vyzerajú takto. Zober si to do ruky. Nie! No teraz ich viac rozhodíma. Ty no vidíš to? To je krasavec. Čo? To je krasavec, mňam. Strašne to smrdí, Čet, strašne to smrdí. Strašne to smrdí. Jakože bez to strašne smrdí. Inak chcem len povedať, že dedeček na druhej strane Bilek. Jak vám chutnalo, šéfe? Kámo, na tom lítají ty muchy, ne? Teď už No, by tak- neseděl vůbec. Odhaď. Muchy, nenetajte mi na chalke. No, oni to akože im to voňa, musíš ich odháňať. Teď už bych si to nedal, ne? S muchama. To nejde. Hej, ale tam je strašne veľa kosti, divaj. Dobre, tak to nedávaj to k tomu. Ale ja to nebudem jesť s kostiami. Tak just do it. Prosím, nachystaj mi tú vodu. Nachystajte mi tú Jo, vodu. to nachystaj na čero. Jo, pardon. Tady, královna. Děkuji. No, vidíš. No, krasavec. Ty, jak si píš? Počkej, to Benga nejde tu. Policajti, prosím, zachraňte ma! Neukaj to. Benga, prosím! Zachraňte ma z tohto utrpenia. Ja pôjdem radšej do CPZ-ky, prosím. Tak, čet, a za chvilku uvidíme Monte. Co s takovou pomazánku? Hej, ale aký budem grca, radšej otoč kameru. Ty tomu nocíšku, ty ko... Fuj. Jezus, je to utrel noc. Počkaj, ja potrebujem niečo. Čo to je? Čet, takže toto mám, dobre? To sú chlpy? Neviem, čo to je, nechcem nad tým premýšľať. Čet, stačí, keď schávlem toto? Bude to stačiť? Ako dôkaz? Pán Kloka napísal, že stačí. No mne, to je hrozný smrad inak. Je to smrdí tak. Ide to? No akože vieš čo, našťastie ten vietor ide smerom k tebe, tak iba trošku. Ja to tu strašne cítim, No. ale už aj... Už ten smrad mi až tak nevadí, jak to, že to idem jesť. Už na ten smrad som si zvykla, tak keď sa No, ale za chvíľku tu do grca... Nie, ty niečo zješ, to zosereš, tie sračky zješ a potom ich vygrcneš a ideš ich znova jesť. What? Tak nejak to chutí. Dobre, ja musím si pýtať, jak si píšak tieto informácie. Tak nejak by som to opísal. Dobre, už fúka do druhej strany, zežer. Dobre, počkaj, napijem sa. Dobre, Čet. Na vás. Do it! Just do it! What are you waiting for? Do it! Yes, you can! Just do it! To je nechutné a strašne slané. O, chutnají, chutnají. Cítim tie kosti, ty. Fuj do p***. Výborné, paninka. Blí. Proč mi to nezapila? Na to. Jedla som to. Dobre, a teraz ďalší. Prosím, zapijem to, lebo sa bojím, až sa jednosím kosťou, dobre? To je strašne nechutné. A dala si v pohode, podľa mňa. Chcete to skúsiť? Skúste to. Ne, ani Skúste to. to je dobré. Akože... Strašne nechutné to inak. Fakt, to je strašne nechutné. Strašne to je nechutné a ešte to je smrdí. A ešte to je úplne, by z toho sople idú. No, že niči teraz hovorí, ak to nebude chcieť.
A doma dojí. A doma to dojí. Nechcem to ani vidět. Tak to jsem nečekal. Voda, Jo, že to, že v tom stojíš. plavá mi Teče ti. Počkej, nemáš nič v kapse? asi nie. Ježiš, ale fajná voda. Ale si čekala, že je lepšia, že? A jak vám chutnalo, šéfe? Smrdí mi z huby. Čau, Vaška! Dobre, Ideš von? idem. Dobre, tak ja to dám bokom. Otoč sa? Strašne to smrdí, poďme odtiaľto preč.